Ty jsi byl úplně první muž, který vstoupil do vily. Nicméně zkouška jménem Casa Amor se ti stala osudnou kvůli rozhodnutí, které udělala Domi. Jaké jsou teď tvoje pocity? Je mi smutno za celým osadenstvom vo vile. Je mi smutno za Domi, lebo rozlúčka s ňou vlastne nevyzerala tak, že by v tom neboli zainteresované nejaké city. Skôr ako keby, že vyhral taký nejaký a možno mylný úsudok. Strašne by som chcel vedieť, že čo sa momentálne tam deje, či to zvláda, či je silná. Co se ti odehrávalo v hlavě a v srdci v ten okamžik, kdy přicházela Domi s Matějem ruku v ruce? Určite som cítil sklamanie, nakoľko som vnútri niekde dúfal, vieš, že by prišla sama, obzvlášť keď vlastne Nathan prišiel zemou. Mrzelo ma to, obzvlášť preto, lebo vlastne som sa ju snažil pochopiť ten rozdiel, to, ako ona vníma veci a ako ich vnímam ja. A snažil som sa nad tým nejako pracovať, tak pre mňa to boli ako keby také tie chvíle, kedy som si hovoril, že mi fakt za to stojí. A hlavne aj preto som jej vlastne dával náramok, že pre mňa to bol taký ten znak, že môže vo mne 100% veriť. No a toto ma vlastne ako keby že sklamalo z toho momentu, že v podstate ona hovorila, že je tomu otvorená na 100% a dať tomu ako keby že všetko a potom príde vlastne s druhým chalanom. Myslíš, že to bylo impulzivní rozhodnutí? Myslím si, že hej. Jak probíhalo to loučení? Bylo velmi intenzivní? Došlo tam i na polibky? Neviem, no, akože je to pre mňa to, že tam padli rôzne slova a padli tam bosky, ktorým som sa nebránil, nemal som dôvod prečo. A keď som vedel, že sú to v podstate ako keby že posledné chvíle s ňou, tak na vile, tak jednoducho som ich akceptoval a akože ja som za ne rád. Možná tvá reakce byla taky překvapivá, možná někteří jiní kluci z vily by to brali mnohem víc osobně a jako zradu. Ty jsi to tak nevnímal? Tak to som sa nad tým vôbec nezamýšľal, popravde. Co bys jí řekl dneska? Za mňa je to extrémne vyspelá mladá žena, ktorá je veľmi silná a myslím si, že je silnejšia, ako si ona sama myslí. Je temperamentná, keď chce, veľmi hlučná, na druhú stranu je veľmi citlivá a chápavá. Jednoducho mi chýba. Keď sa nad tým tak nejako zamyslím, tak ako keby mi chýba taká jej celistvosť. A chýbajú mi jej oči, jej úsmev, chýbajú mi jej pukajúce kolená a chýbajú mi jej napríklad nosné dierky, ktoré keď ona vlastne sa chce smiať, ale nechce to dať najavo, tak sa jej tak rozochvejú. Takže to sú také maličkosti, ktoré v podstate mi na ne dosť chýbajú.